Možno, že sa vám to bude zdať, milí diváci, čudné, že vám v tejto pokročilej hodine po polnoci položím nasledovnú otázku, ale práve ňou by som rada uviedla ďalšiu zo sfilmovaných poviedok Ericha Segala. Tak teda, myslíte si, že už na vás láska nemá, že je to všetko dávno za vami? Nebuďte si taký istí. Čo ak sa jedného dňa objaví celkom náhle a nečakane? Slovenská televízia Bratislava uvádza v hlavných úlohách príbehu Fata Morgana. Réžia, scenár. V koprodukčnej portugalsko-talianskej sérii Láska na prvý pohľad.